Počkaj sekundu, predtým ako toto video začne, mám pre teba možnosť si rýchlo zarobiť, získať rýchlu odmenu. Ak sa zapojíš do mojej súťaže, v ktorej tvojim cieľom je urobiť ten najsledovanejší edit z nejakého môjho videa alebo z nejakého vlogu, určite nezabudni sa nechať odber, aby ti prišlo upozornenie, keď vydám video, ktoré má viacej informácií. Je to úplne no-brainer. Zapoj sa. Dobre synak, toto je tvoj prvý futbalový zápas. Pamätaj, čo som ťa ja učil, pamätaj, čo ťa tréner učil. Hlavne sa sústreď a zabávaj sa. Dobre, choď. Dobre. Čau, super. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 48, 49, 50. Poď sem. Ak prehráš, si bez večere. Šmykaj, hej, musíš to vyhrať. Ako, podľa mňa to je nutné, veď je to 7-ročný chlapec, čo sa chce iba zabávať. Čo si povedal? Nič som nepovedal, nič, som ticho. Chalan berie loptu, vedie si loptu. Je sám na bránku a strieľa. A hovno trafil, je to sklamanie, čisté sklamanie, kvôli tomu prehráva jeho tým, je to čisté sklamanie, chalani, čisté sklamanie, má by skončiť futbal. Dobre, poď, nevadí, že ste prehrali, bola to tvoja prvá. Poď, nepozeraj sa. Boli to. Jau. Ty vole. Treba zohnať nového syna, fakt.